Ako ti rakovina zmenila život? Rakovina mi zmenila život nie zásadným spôsobom, ale určite áno. Zmenila moje zmýšľanie, stala som sa viac empatickou, viac trpezlivou, pretože nekonečné čakania u lekára ma naučili tejto trpezlivosti. A možno sa mi zmenil aj pohľad na ľudí, že už selektujem ľudí, ktorých si k sebe pustím a teda ktorých nechám plávať voľne svojim životom. Čo je najťažšie na liečbe a chemoterapii? Najťažšie na liečbe je možno vydržať to v rámci toho liečenia, ten čas. A potom v mojom živote ešte nastal taký zlom, kedy som liečbu ukončila a nevedela som, čo bude ďalej a ako to ďalej vlastne bude vyzerať. Cítila som taký pocit bezpečia, keď som chodila na tie kontroly. Keď už som nechodila na kontroly, tak už som nevedela, že či je všetko v poriadku, tak ako bolo predtým. Ako vnímaš fakt, že tvoje telo vyzerá inak? Moje telo mám stále rada, lebo je moje a to, že tam niečo chýba, nie je až také hrozné. To srdce zostalo rovnaké. Ako veľmi ovplyvňuje rakovina vzťahy? Rakovina mení vzťahy, áno. Nielen toho človeka, ktorému je rakovina diagnostikovaná, ale aj okoliu, pretože pre niekoho sa staneš neužitočná, nepohodlná, zaťažujúca, ktorá je ustarostená, smutná a nie každý takéhoto človeka chce pri sebe. Čo by si odkázala príbuzným onkologických pacientov? Príbuzní sa tak boja o toho pacienta, o toho svojho rodinného príslušníka, že niekedy nevedia, či mu svojou prítomnosťou ubližujú alebo je v pohode. Veľakrát sa mi stalo, že cudzí sa choval, nehovorím, že milšie, ale možno bol otvorenejší, že sa nebalo pýtať, že jak mi je, alebo čo sa so mnou práve deje. Takže ako tá rodina je stále pri tebe, ako pri pacientovi, ale teda má to aj tá rodina veľmi ťažké. Čo by si odkázala ženám, ktorým diagnostikovali rakovinu prsníka? Aby mali také šťastie, jak ja, natrafili na príjemných ľudí, na príjemných lekárov, aby tá ich liečba, ten ich proces ten celý proces toho liečenia išiel hladko, aby to mali bezproblémové a samozrejme, aby nečakali na nejakú zmenu v ich živote, že teda niečo zmizne, niečo sa stane inak, ale riešili čím skôr, tým lepšie. Čo pre teba znamená pacientská organizácia Nie rakovine? Tak to je úplne moja rodina, druhá rodina. Sú tu sami príjemní ľudia, je tu veľká podpora, sme súdržní, máme sa radi a vieme, o čom ten náš život je.